Čaute, ľudia. Čaute, ľudia. Ako vlastne si na pracovnej ploche ale si tapetu do toho keď dávaj si ako dať vlastne pracovnej ploche tapetu GTA Vice City. Je to veľmi jednoduché, takže jednoducho semka zájdete si Firefox, ktorý máte Firefox alebo Chrome Google, tak na to zájdete, ťuknete dva tlačítka, ťuknete. Dobrá, semka, počkajte, ako som to už robil. Semka nesem napíšte. Počkajte, ja si to vyskladám, lebo to mám na internet, to vyskladám z Google pôjdem. To. Takže akože ešte raz sme potešili, lebo akože dva zhliadnutí som dostal od vás také moc celkem milé video. Normálne som potešený, že podporujete, takže dva zhliadnutí, to sa zdieňte, ale to potom určite od vás budem mať viac zhliadnutí, to ešte sa uvidí, lebo teraz som sa kúkol na YouTube, že koľko presne zhliadnutí mám, lebo ja mám svoj kanál, ako viete. Tak, natáčam cez môj mobil, ktorý neviete. Je to Samsung Galaxy S5, ale nebudem zdržovať, normálne len stlačíte na tlačítko, že obrázky tuto, ako vidíte. Obrázky dáte. Tak, dobre, to sú tak. Takže zadáte si, že GTA Vice City tapeta. To vám normálne vyhľadá. A už je to na vás, ľudia, že akú tapetu si chcete dať na svojej pracovnej ploche. Ja som si akože túto tapetu dal na pracovnej ploche. Tak, keď toto si chcete, tak normálne len ťuknete na to. Ja tu nebudem ukazovať, ako vy to už to viete. Si nastaviť ako pozadie pracovnej plochy. To je normálne toto len pozadie pracovnej plochy. Normálne. Tak. Ak sa vám toto páčilo, samozrejme budem rádať za koment. Uvidíme sa na budúce, to vtedy sa máte. Ahoj.